Pekne vás pozdravujem, milí moji diváci. V tomto videu si vysvetlíme, ako prebieha zápis zmeny vlastníctva nehnuteľností v slovenskom katastri, a to nie len pri dedičstve prejednávaným slovenským notárom, ale aj pri dedičskom konaní vedenom v inom štáte Európskej únie. Možno si kladiete otázku, kto vlastne podáva návrh na kataster, aby došlo k zmene vlastníka. Poďme si to rozobrať krok za krokom. Začnime situáciou, keď dedičské konanie prebehlo na Slovensku. Tu mám pre vás dobrú správu. Vy ako dedičia vo vzťahu k zdedeným nehnuteľnostiam nemusíte robiť vôbec nič. Po nadobudnutí právoplatnosti rozhodnutia o dedičstve slovenský notár automaticky zašle návrh na zápis vlastníckeho práva priamo na príslušný kataster. Kataster potom vykoná samotný zápis a dedič sa stáva oficiálnym vlastníkom nehnuteľnosti. Úrad má na tento úkon lehotu 60 dní od doručenia návrhu. Stav konania si môžete priebežne overovať online na portáli katastra alebo priamo na príslušnom katastrálnom úrade. Za takýto zápis sa neplatí žiaden poplatok, notár podáva návrh bezplatne. Iná situácia nastáva, keď dedičské konanie prebehlo v inom štáte EÚ, no predmetom dedičstva je nehnuteľnosť na Slovensku. V tomto prípade nemôže zahraničný notár podať návrh na zápis v slovenskom katastri, návrh si musí teda podať sám dedič. Katastru je potrebné predložiť európske osvedčenie o dedičstve spolu s jeho úradným prekladom do slovenčiny. Problém však môže nastať, ak v osvedčení nie je slovenská nehnuteľnosť dostatočne špecifikovaná, napríklad chýba číslo parcely, výmera či súpisné číslo stavby. Takéto osvedčenie nemusí vyhovovať požiadavkám slovenského práva. Ak sa to stane, kataster dokument vráti a vyzve dediča na doplnenie údajov. Dedič môže požiadať zahraničného notára o opravu alebo podľa najnovšej praxe môže predložiť čestné vyhlásenie s presným popisom nehnuteľnosti a úradne osvedčeným podpisom. Aby sa takýmto komplikáciám bolo možné vyhnúť, odporúčam vopred upozorniť zahraničného notára, aby slovenskú nehnuteľnosť presne špecifikoval tak, ako to vyžaduje slovenský zákon. A ešte dobrá správa, aj keď návrh podáva sám dedič, zápis je oslobodený od správneho poplatku. Verím, že teraz už máte jasnejší prehľad o tom, ako prebieha zápis nehnuteľnosti do katastra po skončení dedičského konania. Ak vás táto téma zaujíma, sledujte aj moje ďalšie videá z tejto série.